Netflix. Toto video, ktoré sa chystáš teraz pozrieť, môže mať vážny následok na tvojom psychickom zdraví. Bude to roast. Roast je komediálny žáner, ktorý by mal formou humoru zdať hold istým veciam. A keďže ja nie som komik, tak sa môže stať, že toto video bude tak blbé, že by ho nemal nikto pozerať. Čaute motorajďáci, vítam vás v novom videu MR Roast. Dneska si oroustujeme motorku, ktorá bola od svojho vzniku tak neúspešná vo svojej kategórii, že hondiaci museli tej motorke vymyslieť kategóriu vlastnú. Hovorím o Honde Goldwing. Keď vznikla, tak to mala byť jedna z najsilnejších motoriek. V Honde sa rozhodli jej dať boxer motor. Bol to vtedy štvorválec, ale kým to priniesli na trh, celá konkurencia bola už niekde inde. Aby si Japončíci zachovali akú takú česť, tak vlastne dali na to kufre a vyhlásili to za turistu. Tá motorka bola od začiatku ťažká a slabá, preto neskôr dostala ďalšie dva válce a zdvihový objem narastal na 1500 až na dnešných 1800. A asi aby zamaskovali tú hmotnosť obrovskú, ktorú to malo, tak postupne na to začali vešať všelijaké nezmysly. Veľké kapotáže, kufre, ktoré dali ako pevnú súčasť všetky tri tej motorky a napevno z nej spravili len takéhoto turistu. Chytilo sa to v Amerike, pretože Američania sú známi tým, že chcú mať všetko najväčšie, najťažšie a najsilnejšie. Čo ale mimochodom pre tento motor neplatí. Hľadať chyby na Goldwingu to nie je žiaden problém, to je ako prísť do slovenskej krčmy a spýtať sa, kto si dá borovičku. Môžeme si ho oroustovať pekne odpredu dozadu. Začnem prednou vidlicou, tie predchádzajúce generácie mali klasickú vidlicu vpredu, húpalo sa to ako koč Marie Terezie, takže v tejto generácii tu Honda musela popracovať a dať nejaké divné odprúženie s formou prepakovaní ako z auta. Dostaneme sa ďalej k motoru. Je to síce 6 válec, ale nenachádzam tu žiadne veci dnes už potrebné ako turbo, filter pevných častíc a vôbec neviem, kde si mám naliať močovinu. Za motorom je prevodovka, keďže motorka je určená pre dôchodcov, tak tu drblí automat. Ale automat má len 7 stupňov v dobe, kedy 9 je už štandard. Keď sa pozrieme na ozrutný predok motorky, nájdeme tu obrovské plexy. To je tak veľké, že mu výrobca musel dať elektronické nastavenie. Tá motorka je asi najlepší lapač nečistôt a hmyzu na svete. Keď budete chcieť si svojho Goldwinga umyť, tak si zoberete 2 dni dovolenky alebo si najmete 4 makačov. Keď sa posuniem ďalej, na motorke nájdeme ďalšiu fičúru a to je to jediná motorka na svete, na ktorej vám môže zasvietiť kontrolka airbagu. Parádna vec. Čo sa týka sedadiel, tie sú ako vystrihnuté z katalógu z domova dôchodcov. Keďže je to turistická motorka, môžeme sa pozrieť aj na batožinu. Kufre zvonku vyzerajú mohutne, ale opak je pravdou, keď si ich otvoríte. Do bočného kufra ani jedného vám nevojde napríklad ani len prilba. Napriek tomu, že to zaberá veľa miesta, a že tá motorka má často prezývku autobus, tak vlastne má menej batožinového priestoru ako hocktorá iná turistická motorka. Bežný autobus aj mikrobus zoberie 7 ľudí alebo 9. Na Goldwingu nič, len dvaja. Takisto tu vpredu nájdeme malú odkrádaciu skrinku, príručnú. Žiaľ, do rozpočtu sa nevošlo, aby bola zamykateľná. Rovnako vám tam nevojde mobil a rovnako zbytočne by ste tam hľadali USB pripojenie. To je, tadá, v kufri, veľmi praktické. Je tu USBčko len jedno. Goldwing sa konečne dočkal Apple CarPlay a minulý rok dokonca aj Android Auto, ale kým to dali na trh, stále to funguje cez kábel, keď dneska už tieto systémy dokážu fungovať aj bezdrátovo. Takisto do rozpočtu sa nevošli dve USBčka, aby som si z jedného dal napríklad svoje obľúbené MP3 a z druhého pripojil telefón. Keď sa na tú motorku pozrieme, tak ako prvé nás napadne prerastený skúter, takže ideme do mesta. Tam však hneď narazíte a budete sklamaní. Je to veľké, ťažké, široké, neobratné. Krásne si s Goldwingom poschodíte v každej jednej zápche. Asi preto tu dali to autorádio, aby ste sa počas čakania v zápchach nenudili.
Do mesta to teda nič moc nie je, tak som sa rozhodol, že sa pôjdem previesť na moju obľúbenú motokrosovú trať, ale ani som tam nedošiel, pretože som sa zakopal už na prijazdovej ceste, celé zle, a nemohol som ani vyskúšať, ako tá motorka skáče. Potom som sa vydal teda na turistiku, že keď už je to ten turista, poviete si, že tu by mal vynikať. Motor je slabý, ale odmení sa vám za to vysokou spotrebou. Pri 160-ke už začína dodýchávať a na diaľnici vás kľudne obehne aj Fabia HTP a ešte aj tú spotrebu možno bude mať lepšiu ako vy. Plexi je veľké, akokoľvek si ho zastavíte, okrem toho, že vám bude zavádzať vo výhľade, tak vás ani Boh vie ako neochráni a verte mi, akýkoľvek kabriolet by ste si kúpili, tak na tom budete lepšie. Tá motorka je tak ťažká, že dokonca do výbavy museli dať aj elektronickú spiatočku, aby ste sa s tým vôbec dokázali otočiť. Pri manipulácii na mieste posledná vec, ktorú si želáte, je, aby sa vám šmykla noha. Ak vám tá motorka spadne, tak na pomoci budete musieť zavolať záchrannú horskú záchrannú službu aj s vrtuľníkom. A verte mi, tento zásah nekryje žiadna poistka ani asistenčná služba. Ak sa s touto motorkou vyberiete do zákrut, mohli by ste očakávať nejakú zábavu. Výsledok je ten, že stupačky sú nízko, hneď ich oderiete a spolujazdec za vami sa za jazdy tak nudí, že zaspí skôr, ako k tým zákrutám vôbec prídete. Toto je, priatelia, náš prvý roast. V tejto chvíli ani neviem, či ho budem môcť zverejniť a ani neviem, či ho budem chcieť zverejniť a či budem mať na to odvahu. Každopádne Honda Goldwing je jedna z mála motoriek, ktoré som si za celú svoju kariéru nenechal ujsť príležitosť a vždy som si ju bol zobrať, vždy som ju dotiahol do Košic a vždy som na nej nabehal tisíce kilometrov po našom Slovensku. Je to motorka, ktorej sa naozaj podarilo definovať úplne nový segment a aj keď som jazdil v podstate všetkých jej konkurentov, každý z nich to robí nejakým iným spôsobom a Goldwing akýmsi spôsobom vytrča z toho radu. Pre mňa je to unikátna motorka a unikátna príležitosť a tak ako unikátne sa cítim ja, keď ju jazdím, tak sa väčšinou cíti unikátne aj spolujazdec a častokrát je to motorka, na ktorej odveziem aj ľudí, ktorí s motorkami nemajú čo dočinenia a je to pre nich veľký zážitok. Honde sa podarilo postaviť určite legendu a týmto videom by som v skutočnosti chcel vzdať hold tejto motorke. Myslím si, Goldwing sa mi páčil, keď som mal 25 rokov, Goldwing sa mi páčil, keď som mal 35 rokov, páči sa mi aj dnes, ale stále sa mi nepáči natoľko, aby som ho túžil vlastniť, aby som si ho chcel kúpiť. Je nasmerovaný pre motorkára, ktorý má pravdepodobne za sebou dlhú motorkovú kariéru a chce si už na záver dopriať pre seba, aj pre svoju ženu, pre svojho spolujazca to najlepšie, najpohodlnejšie, najluxusnejšie zväzenie a navyše aj s tými športovými genmi a s tým, že ako Goldwing dokáže jazdiť aj v tých zákrutách, že má v sebe to motorkárske a má v sebe aj nejakú tú športovú zábavnú jazdu. Toto je pre mňa Honda Goldwing a týmto videom som jej chcel vzdať hold. Tak priatelia, ak ste toto video dopozerali až sem, tak vám chcem veľmi pekne poďakovať. Goldwing je motorka, ktorú sme testovali už na niekoľko spôsobov a snažili sme sa vymyslieť niečo iné. Ak vás to pobavilo, tak o to mám väčšiu radosť, aj keď byť komikom a byť humoristom nepatrí do môjho repertoára, ale urobil som, čo som vedel. Každopádne neváhajte a podelte sa s nami o vaše komentáre na Motorajde alebo dole aj na YouTube pod videom. Nešetrite ani chválov a nešetrite ani len kritikov. Ak to zaujme, tak možno aj v budúcnosti by sme si oroustovali nejakú inú motorku. Takže vám ďakujem. Samozrejme ďakujem Honde Slovensko za to, že znovu mi požičala a že som mohol mať 2 týždne v garáži takúto fajnovú mašinku, na ktorej som si mimochodom, ako vidíte v záberoch, nielen ja, ale aj kolegovia užili perfektné výlety. No a samozrejme ďakujem aj vám za to, že sledujete náš YouTube kanál a že sledujete Motorajde.sk a že ste mu naďalej verní. Tak vás pozdravujem z východu, majte sa pekne, pozdravujem z Avia. Čauko!